Skvelé snúbenie zvieraťa a človeka v nezameniteľnom prostredí Oravského múzea na Brestovej v Zuberci. Takú atmosféru mala veľká cena Zuberca psích záprahov, kde nechýbali skutočné osobnosti tohto športu. Vyše 60-ka mašerov zo 4 krajín, prevážne z Vyšegrádskej štvorky, skutočne ovládla Oravské múzeum. Veľká cena Zuberca sa už stáva skutočnou lahôdkou pre širokú mašerskú komunitu. To sme vôbec nepočítali, že bude taká účasť, je skoro 65 štartujúcich. Takže je to pekné číslo, minulého roku bolo ledvo 20, a to som ešte musel štartovať aj ja. Takže vyzerá to tak, že Zuberec začína proste mať meno a že proste tá organizácia sa uberá správnym smerom, pretože to je dôvodom, že tí pretekári sa potom začnú vrácať a to je najlepšia reklama. A na to, ako to vyzeralo ešte v sobotu minulý týždeň, keď sme rozhodovali o tom, či preteky idú byť, tak si myslím, že je to celkom dobré. Ešte týždeň pred sa organizátori obávali, či sa vôbec preteky uskutočnia. Bolo nutné zapojiť techniku a vytvoriť umelý sneh. Hlavy bol však prestal po výdatnej snehovej nádielke. Celku dá sa povedať, že sa nám vydarilo to počasie. Dneska aj to podujatie dosť prihlásených mašerov máme, i keď sme organizovali a ešte pred 10 dňami s obávami, či vôbec organizujeme toto podujatie, ale počasie sa podarilo, umúdrilo, pripravili sme pekné trate, pekná účasť zo 4 krajín, tak sme radi. Na štarte nechýbal povedzme majster sveta v skieringu Ivan Váško, ale aj ďalšie osobnosti ako olympionik v maratóne Marcel Matanín. Koľko času trávi Ivan Váško samotným tréningom na bežkách, prípadne samotnej príprave v súčinnosti s tými psíkmi? A tak času je minimálne, minimum vlastne len popri práci, ale tak trikrát v týždni ten tréning by mal byť. Takže tomuto športu sa venuješ prakticky už 3 roky, čo sa odvtedy zmenilo? Viac menej nič, psa mám toho istého, čiže pretekám stále s tým istým, akurát sme vychovali nejaké šteniatá, ktoré tu dneska vlastne pobežia, čiže v podstate nič nové. A zlepšil sa napríklad v metodike tréningu? A to dúfam, keďže vyhrávam sem tam, tak určite áno. Dá sa predpokladať, že ty ako bývalý atlet vyhrávaš na základe toho, že vieš trošku viacej pobehnúť, čiže máš vyššiu kondíciu. Je to v tom, alebo si myslíš, že to bude aj v tých psíkoch? Samozrejme, bude to aj v tých psíkoch, ale jasné, že využívam ja svoju kondíciu, čiže to je veľká výhoda. Väčšina pretekárov absolvovala viacero disciplín. Kategórií bolo 9 a 7,5 kilometrová, trať bola pre vytrvalostné plemená ako sibirský husky či aliaský malamut akýmsi vybúrením. V najsilnejšej kategórii A, kde mohlo byť zapriahnutých 7 až 8 psov, zvíťazil Peter Marcin. Z oravských pretekárov sa na štart tejto kategórie postavil Peter Vrábel z Oravskej lesnej, skončil 4. Ďalší Oravčan Luboš Trapec zo Žaškova obsadil v kategórii D1 5. pozíciu. Treba priznať, že vo väčšine kategórií dominovali Slováci. Veľká cena Zuberca však návštevníkom neposkytovala len zhliadnutie mašerských bitiek, takisto sa mohli previesť na štvorkolkách, prípadne na koni. Veľkou atrakciou bol určite teplovzdušný balón a prirodzene oravský folklór. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.